Čau, teda dneska tu mám Minecraft Oreho. Áno. No a teraz sme to otrevili a pozrite, je tu aj takový meč. Áno. Ja mám taký meč. No. Máme tu mliečko, to veľmi chutí. No. Začni ty prvá. No, ideme to ochutnať. 3, No. 2, 1. 1. No to chutí. A nie. Ja tam mám 10/10. A ja. No. Mne to veľmi chutí. Môžete to kúpiť, je to do Teska. Nie je to veľmi drahé. Aj v Kauflande šedý. A majú aj iný Oreo, normálny Oreo. Áno. Čo, originál? No ale tieto sú lepšie. Sú veľmi dobré. Aj chrumkavé. Je to veľmi dobré. Pohodička. Dobre. Top. A prúd. Dajte like, odber, komentár. Čau.